11. diel komiksu Moritz, Beckovská vieska, sa odohráva v rokoch 1778 až 1781. Moritz so Zuzanou prichádzajú do Beckovskej viesky, kde sa chcú usadiť. Majú harmonický vzťah a onedlho sú v očakávaní príchodu nového potomka. Moritz píše knihu Pamäti a cesty ako kurikulum svojich ciest, ktorým sa chce uchádzať o priazeň významných osobností a vladárov. Sníva o návrate na Madagaskar. Moritz na základe požiadavky svojho bratranca Jána Andreja Beňovského odchádza ako plukovník do vojny o bavorské dedičstvo. Po návrate z frontu ho čaká manželka s malou Rozáliou. Opäť sú šťastnými rodičmi. Moritz predkladá na dvore vo Viedni návrh na vytvorenie cisárskej flotily na Jadrane a plán projektu riečnej cesty s prepojením Dunaja s prístavom vo Fiume, dnes Rieka. Istý čas žijú celá rodina vo Fiume, kde Moritz podniká a kde sa im narodí aj druhá dcéra Žofia. V zime 1781 cestuje aj s rodinou do Paríža za Benjaminom Franklinom, veľvyslancom USA vo Francúzsku, s ktorým udržiava priateľské vzťahy. Moritz má ambíciu osobne sa zapojiť do bojov o americkú nezávislosť. Komiks Moritz si môžete objednať na www.moritzbenovsky.sk.